Pýtam sa vás, nevesta Marika Fischerová pred svedkami, či sú vám známe práva a povinnosti vyplývajúce zo zväzku manželského a či si chcete dobrovoľne a bez prinútenia vziať za zákonitého manžela tu prítomného ženicha Juraja Pribolu. Áno. Ďakujem. Bavíš mi ako a je to, ty vole. A je to, hotové a je to. Toto vystrihnem. Dobre, ešte raz. Ďuri a Marika. Aj ty bol. Ďuri a Marika. Nech vás Pán Boh sprevádza touto cestou spoločnou, fajnovou, špeciálnou. Nech ste na to furt, aký ste. A máme vás radi moc, strašne moc. A ste úplne super a buďte super aj doteraz. No a ja sa k týmto gratuláciám pridávam a prajem všetko strašne moc, ale Kubo, moc strašne? Strašne moc najlepšie. Strašne moc. Naozaj strašne moc najlepšie. A to. Kat. Díky.